No, dieťa spí, verím, že bude spať ešte aspoň 10 minút a ja vám idem natočiť haul korejskej kozmetiky po milión rokoch, konkrétne teraz mi prišiel Mixun. Občas je to pre mňa náročné spraviť si skincare, nebudem vám klamať, veľakrát sa mi stane momentálne, že zaspím aj s make-upom, pretože keď uspím malú, tak zaspím s ňou. Alebo už som proste taká unavená, že proste nevládzem sa odmalovať, bohužiaľ. Stane sa. That's my baby girl. Pravdepodobne to teraz budeme mať aj s hudbou, aj s hrkalkami, ja neviem čo pozadí, pretože tá leží tu na zemi. Takto je to pekne zabalené v takéto sieťke, vyzerá taká rybárska sieť. Páči sa mi ako... Ištenem! 8 produktov a ja som myslela, že mi dojde len 6 proste. Radosť. PDRN kolagénové peptidové sérum na oči. Už to dohralo. To, že ja som mala odejživé kruhy pod očami, o tom ani nevyprávam a teraz je to ešte horšie, takže uvidíme, či mi to pomôže. Očividne od toho istého, ako keby od tej istej, jak sa povie, to isté proste, takisto PDRN kolagén peptidový, tu mám aj krém. Rýžové exfoliačné vodičky, toto je z čiernej ryže a toto je z bielej ryže. Tuto mám fazulkovú esenciu, zaostrý. Potom tu mám ešte fazulkový opalovací krém, alebo proste SPF-ko fazulkové. A toto, čo mňa úplne najviac zaujalo, Hyaluronic Pore Bubble Serum a Pore Blurring Cream. Veľmi som zvedavá na toto serum, pretože to by malo v podstate spraviť ako keby penu a potom sa to vstrebať. Ja mám tak strašný problém s pórmi. Ja mám extrémne rozšírené póry a v kuse mám v kuse ich mám zanesené a to je podľa mňa môj najväčší problém, že ja mám takto rozšírené póry, potom ani ten make-up na tom nevyzerá dobre, pretože tam mám krátery proste na tej pleti. Ja budem teraz používať iba kozmetiku od Mixunu, práve toto, budem to testovať a postupne vám budem dávať na to recenzie.